Chcete darovať svojej milej kytičku Snežienok, rovno sa s ňou rozlúčte. Aktualizácia vyhlášky z dielne Ministerstva životného prostredia totiž na zoznam chránených rastlín pridala Snežienky jarné. Snežienky sú tak chránené aj mimo ochranných pásiem 3. a vyššieho stupňa a je ich zakázané trhať, zbierať, prepravovať, predávať či vymieňať. Trhať ich tak môžete len z vlastnej záhrady, či nakupovať z oficiálnych fariem. Vo vyššom stupni ochrany môžete dostať za zber pokutu 10 000 eur, právnická osoba až 33 000 eur. Ak si natrháte vo voľnej prírode kyticu s viac ako 13 snežienkami, môžete byť odsúdení až na 3 roky. No, tak... No. Ja som čakal, teda hľadal som na túto tému nejakú odpoveď a dnes ráno pri káve som to preberal so svojou ženou a hovorím však, hovorí sa, že niekto vonia fialky od spodu, to keď niekto zomrie však. A ja by som navrhoval, že tak snežienky, že prestriem deku, zavolám tú Milu a poviem, no tak poď si privoňať so mnou tie snežienky, veď ich nebudeme trhať a tak. Moja žena sa tak znudene na mňa pozerala, tam radšej povedz, ako by som sa teba najlepšie ešte na 3 roky zbavila. Ja natrhám a teba udám. Ja som chodila v detstve s mojim ujom na snežienky, vtedy to bolo ešte dovolené, ale pravdepodobne sme sa priskoro vybrali, pretože na Orave prichádza jar neskôr ako v Bratislave. Všeli, čo tam prichádza neskôr? Nenašli sme nejakú snežienku, tak Ujo usúdil, že bude rozumné, keď sa pomodlíme a že Pán Boh nám možno pomôže. Tak sme si krakli do blata a modlili sme sa, ale ani po modlitbe žiadnu snežienku sme nenašli. A keďže sme boli na kopci, tak sme videli odtiaľ, ako zo stanice kráča môj otec, ktorý práve pricestoval z Bratislavy a nesie v rukách kytičku snežienok. A vtedy môj ujo povedal, vidíš, modlitba pomohla. Je to niekedy, 13. býva dosť nešťastné, lebo 12 snežienok natrháš nič. 13. natrháš a ideš do basy. No. Jeden môj kamarát hovoril, že to je niečo podobné ako s poldecákmi. 12 vypiješ, nič. A ten jediný 13. ťa zloží. Mne sa nepáči na tom zákone jedna vec, že je nekonzistentný, že je to tak ad hoc. Proste, lebo zoberte si, za snežienky 3 roky. A za trávu 20, hej, že je to také, akože to za obyčajnú, ale čo chcem povedať, že s tými kvetmi to je také zradné, keď s tým chcete potešiť toto, lebo jedna manželka tak na MDŽ volala domov svojmu mužovi a hovorí, no predstav si, tri moje dobré kolegyne dneska dostali kytice kvetov a musím povedať, že sú neuveriteľne nádherné. A máš hovorí, no tak to asi bude dôvod, prečo ich dostali. Ja, ale nemôžem nepovedať, vieš, že za trávu 20, za snežienky oveľa menej teda však. Ale vieš, aký je rozdiel? No skús vyfajčiť snežienky. Počúvajte. Jediná, ja tu mám reálnu skúsenosť, pretože ja som bola minulý týždeň na Miletičke, jaride, teplo je pekne. A tak čo predávaš? Som bola popozerať už, čo majú do záhrady a tak. A občianka romského pôvodu, normálne to otvorene povie, mala ale také bohaté kytičky snežienok. Tak si hovorím, do frasa, no tak nedalo mi, hej? No tak jej hovorím, prepáčte, pani, a vy neviete, že toto sa nesmie, že je zakázané trhať snežienky? A ona sa tak na mňa pozrela, ale tak smelo mi povedala, a tak viem, že je zakázané, ale sa by primotali do medvedieho cesta. Ak pozerá náhodou, to určite.
Tak jej chcem len povedať, že aj medvedí cesnak včera bolo v správach, že sú nejaké medze, že ani medvedí cesnak, tak už nech ani tam sa vám neprimotajú. Medvedí cesnak len do 3 kg hovorí. Tak do kyblíku mal, vážne, to hovorím vážne, aj vám sa nesmejte. Ale inak to si neviem predstaviť tých väzňov, ak sedia niekde v Ilave a ty čo, za čo si tu? Za medvedí cesnak a ty, Snežienky.